A tešíš sa na nahrávanie? Teším sa ako malá Rick. Strašne veľmi bol. Naše vajcia. Aby naše vajcia... Pracujeme pre naše vajcia. Nie, naše vajcia pracujú pre nás. Nebo ja... Nie, naše vajcia pracujú pre celú spoločnosť. Naše vajcia sú niečo ako... zamestnávateľia. Naše vajcia sú jedna obrovská firma. Mega korporácia našich vajec. Vajcia korpa. Máš kušu a bojíš sa o ňu? Metal ti ochráni. Ideme rovno na ostro. Skúšovnú? Prejde tu. Tak, ešte len vám čerstvé. pustíme metronom, hej? Dobre. Don't tell me why good people die. Don't tell me about this paradox. Everything is as it should be. The more you know, you will see. Don't tell me why good people die. Don't tell me about this paradox. Everything is as it should be. The more you know. Happiness is in your heart, it's in your heart, it's in your heart. Don't show your birth card, 'cause my heart is broken. Your eyes are open, and you will find me wherever you are. 'Cause my heart is broken, your eyes are open. Tak, možno si preto sú tam buďte. Ako vydáš počuť? Nemám vlasy. Ako vydáš počuť? Nemám vlasy. Ukáž. Nemám vlasy. Kameru ukáž. Ty máš vlasy čiebe? Nemám vlasy, Nie. Čakáš náš pleš? Máš vlasy iba na boku. Ja mám vlasy iba na boku, ale nikto nevie na ktorom. No, ale máš iba jeden bok. Jednoboký Lukáš. Tak dnes od 9. Teraz je 21:46, čiže vyše 12 hodín nahrávania. Máme sme dve sprosté pesničky, Ktoré trvajú 5 minút. ktoré trvajú hodinu a ideme konečne domov. Do skúšovne vybali všetky tieto hnusné odporné veci. A že takýto výletík sme si spravili. Ale je to super. Hope so.